Príjemný dobrý deň a vítejte v novom čísle relácie S vami a pre vás, v ktorom si dnes pripomíname Medzinárodný deň materinského jazyka. Prinášame správy zo zasadnutí Pazovského MOMSu a Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Priateľ relácie Lekáreň Alfa Farm aj dnes niekoho z vás odmení a nevystane ani náboženská časť. Mojej matky reč je krásota, je milota, je rozkoš, je láska svetá, napísal Pavol Orsák Hviezdoslav. A práve dnešný deň, 21. február, je celosvetovo známy ako Medzinárodný deň materinského jazyka. Bol ním vyhlásený na výročnej 30. konferencii UNESCO v novembri 1999. Cieľom tohto dňa je pripomínanie, poznávanie a precvičovanie materinských jazykov po celom svete. Medzinárodný deň materinského jazyka si na podporu jazykovej a kultúrnej rozmanitosti a viacjazyčnosti pripomíname každý rok od februára 2000. Tento dátum sa spája s dňom, kedy v roku 1952 bengálski študenti demonstrovali v Dáke za uznanie ich jazyka bengálčiny ako jedného z dvoch národných jazykov Pakistanu. Jazyky sú najsilnejšie nástroje na zachovanie a rozvoj nášho hmotného a nehmotného kultúrneho dedičstva. Pre každého je najkrajší práve jeho materinský jazyk. Nie náhodou sa hovorí, že materčinu každý vsaje do seba s materinským mliekom, veď matka svoje nemluvniatko nie len chová z vlastného tela, ale ona ho i oboznamuje s prvými slovami, ktoré rozvíjajú jeho myseľ. Je to najbližší jazyk deťom, najlepšie ho poznajú. A je veľmi dôležité, aby sa v tom jazyku materinskom aj výuka konala, teda aby vzdelávanie prebiehalo v tom jazyku z viacerých príčin, lebo ten jazyk materinský dieťa najlepšie pozná, a hovor sa postupne vyvíja. Dieťa, keď sa narodí v prvom roku, iba zvuky vydáva, nerozumie však tým zvukom, ale napodobňuje. A na konci prvého roka už medzi niektorými deťmi sa stane, že nejaké slovo aj povedia, ale význam jeho nerozumejú, teda je to iba vyslovené. Obsah toho je neznámy na tom veku, na tom vzraste. No, v druhom roku sa hovor začína vyvíjať, teda dieťa už začne rozprávať. Najprv je to jedno slovo, ktorého význam potom už aj spoznáva. A neskoršie sú to jednoduché vety, krátke, také detské, inakšie, ako čo komunikujeme týmto jazykom našim. Len necelá štvrtina jazykov existujúcich na tejto planéte sa používa v školách. Na internete nie je zastúpených až 90% jazykov sveta. Veľmi je dôležité, aby sa výuka konala práve v materinskom jazyku, aj preto, že je to najbližší, ale dieťa tu najviacej pojmov, najviacej slov, teda slovná zásoba, ako dieťa rastie, sa aj slovná zásoba zväčšuje. A tie deti potom majú pojmy, teda vedia tie výrazy, tie slova, poznajú obsah ich, čo znamenajú, môžu už aj krátkými vetami komunikovať. Tie slova dopomôžu potom, aby sa, keďže vysvetlíme obsah toho slova, toho pojmu, ten pojem potom sa osvojí. Dieťa vie význam toho nového pojmu a to je potom aj
veľmi dôležité, aby vedelo a vie ho potom, ak vie, čo to slovo znamená, vie, kedy ho môže použiť. Teda to je v skutočnosti už učenie a to učenie práve v materinskom jazyku, lebo je to aj najľahšie, aj najjednoduchejšie, ale je to aj najzrozumiteľnejšie dieťaťu, teda aj najkvalitnejšie. A práve preto je potrebné v materinskom jazyku učiť sa, a to je potom to učenie aj najzrozumiteľnejšie. To je potom to učenie, aké máme už jakou dosiahnuť, teda aby sa učili s porozumením, a nie iba formálne. Jazyky predstavujú kultúrne dedičstvo ľudstva. Materinský jazyk je unikátny v tom, že každému novorodencovi sa ním od narodenia vtláča pečať zaisťujúca osobitné videnie vecí. To sa v človeku nemení ani potom, ako sa naučí ďalšie cudzie jazyky. Nimi sa oboznamuje s inými pohľadmi na svet, s iným videním problémov, s inými prístupmi ich riešenia. Vyše 50% zo 6000 jazykov, ktorými sa hovorí vo svete a ktoré sú nositeľmi kolektívnej pamäti a nemateriálneho dedičstva, hrozí zánik. Približne 96% jazykov sveta hovorí len 4% svetového obyvateľstva. Každé 2 týždne zanikne jeden jazyk a približne 80% afrických jazykov nemá písomnú podobu. Na poli národnom a kultúrnom, s cieľom zachovania národnej identity, kultúry a jazyka Slovákov v Starej Pazove po celé štvrťročie úspešne pôsobí MOMS. Na činnosť, ktorá bola obnovená 10. februára 1991, pripomenuli si terajší členovia aj na pondelkovej schôdzi. Potom, ako sa obnovila činnosť Matice slovenskej vtedy v Juhoslávii v roku 1991, začalo sa prebúdzať národné povedomie aj v iných prostrediach. Medzi prvými svoju činnosť obnovil miestny odbor v Starej Pazove, do ktorého sa už vtedy pripojila Anna Balážová, terajšia predsedníčka, ktorá si zaspomínala na tie roky. Aby som zvážila, ako to bolo voľakedy, ako je to teraz, je to veľký rozdiel. Voľakedy. Totižto na same obnovenie, keď v tom 91. 10. februára, keď sme obnovili zase činnosť Matice, keď predseda boli Šipický, podpredseda pán farár Andrášik, znamená, 2 roky bola tajomníčka Katarína Kišová a hneď po nej, už v tom 94. tajomníčkou som bola ja. Tajomníčkou som bola tých 12 rokov. Tak znamená, tedy to bola taká čulá činnosť. My sa, keď potiahnem tú paralelu, my sa usilujeme, aby sme aj teraz robili. Ale veľmi je málo ľudí, ktorí chcú robiť dobrovoľne. Je to združenie občanov fakticky. A vieme, že sú tieto povojnové roky, roky, ktoré nás zachytili, aj pôvodne, aj všetko rad radom, voľako ľudia ochabli v tom, v tej práci, ale ešte sú moji rovesníci, alebo možno troštičku starší, ktorí sa naozaj usilujú o tú činnosť Matici, lebo voľakedy, keď si spomeniem, ako sa to išlo aj na tie zasadnutia, ako z Matici vyriasla aj Národnostná rada, ako sme zo srdca hlasovali. Srdcom sme išli aj na tie zasadnutia do toho ústredia, do Bašského Petrovca. Družili sme sa tam všetci spoločne. Voľako to teraz nemôžem povedať, či ochablo, alebo ľudia nemajú vôľu, alebo sú zaujatí voľačím iným, ale porovnávam to tak aj sama so sebou, aj s mojimi členmi tu správy, aj dozornej rady. Voľako ľudia usilujú sa hneď, otázka, bude dlho trvať zasadnutie? Voľakedy nám to ani neprišlo na rozum,
aby sme sa spýtali pána profesora Šibického, ale sme sa usilovali, že ešte sa môže dať aj toto na denný poriadok, ešte aj toto na denný poriadok, aby aj naši Pazovčania v tom období boli zoznamení, o čom sa robí, čo kto robí, aké sú naše plány. Takže to išlo. A teraz to voľako slabšie. Po celé štvrťstoročie Matica úspešne pôsobí na poli národnom a kultúrnom s cieľom zachovania národnej identity a kultúry Slovákov v Pazove a čo bude zahrnuté do knihy, ktorá by mala výjsť v tomto jubilejnom roku najneskoršie do konca marca. Každý člen, kto bude člen Matici, aj tí, ktorí sú teraz, aj tí na budúce, ktorí si zaplatia členovské, a to je len 100 dinárov za tento rok, dostanú knižku, lebo kniha už bude vydaná, znamená behom marca, takže členské si každý môže prísť zaplatiť u pokladníka, takže myslím, že nám to bude ako najväčší taký úspech v tomto mojom zasadaní, čiže v matičnom zasadaní, lebo voľakedy počas Šipického sme robili malé brošúrky, malé fragmenty z pazovského života a teraz ideme zhrnúť do tejto knihy všetky tie práce. Takže očakávam, že to bude náš najväčší úspech. Knihu pripravujú Veno Nechvátel, profesor slovenčiny a Ján Horvát, kronikár za pomoci Mateja Hadríka, profesora srbčiny, ktorý bol v predošlom období predsedom pazovského MOMSu. Na pracovnom zasadnutí správnej rady, ktoré malo slávnostný ráz, lebo si členovia spomenuli práve na spomínané jubileum, schválená je správa o práci a finančnom hospodárení v roku 2015, tiež návrh plánu práce na tento rok a dohodnuté, že členské bude aj v tomto roku vynášať 100 dinárov po osobe, totiž 200 dinárov za rodinu. O všetkom bude ešte slov na výročnom zhromaždení, ktoré je stanovené na 8. apríl bežného roku. Na financovanie národnostných rád z republikového rozpočtu v tomto roku vyčlenených je 245 miliónov dinárov, z čoho pre Národnostnú radu Slovákov viac ako 18 miliónov. Na stretnutí s predstaviteľmi národnostných rád, ktoré sa uskutočnilo v piatok, riaditeľka Kancelárie pre ľudské a menšinové práva pripomenula záväzok predbežnej finančnej správy a prítomní mali možnosť vyjadriť sa aj o svojich plánoch na nadchádzajúce obdobie. O tých Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny rokovala už v sobotu na schôdzi v Kisáči. Dokončenie 10. schôdze prebiehalo pomerne konštruktívne. Rozprava sa však rozprúdila pri poslednom bode – voľbe členov Výkonnej rady Národnostnej rady Slovákov. Dôvodom je pád tohto telesa. Jej návrhy, jej rozhodnutia nedostali podporu väčšiny zo všetkých členov Národnostnej rady, čiže dostali podporu 14 hlasmi a nie 15, ako stojí v zákone. Toto zákon reguluje. Takže kvôli tomu padla Výkonná rada, nie preto, že by nebola robila podľa zákona. Predsednička rady v tejto veci navrhla, aby mandát znovu udelili tým istým členom. Je názoru, že si prácu vykonávali svedomite, rešpektujúc mienku komisií a predpisy. Dodáva aj, že vzniklý problém pramení zo zákona. Všetky národnostné rady majú problém, s ktorým sme sa teraz aj my stretli. Myslím si, že to nové zákony upravia a že budeme môcť pôsobiť proste tak ako všetky iné parlamenty. My nie sme Národnostná rada ako republikový parlament, že zasadá každý deň. A od Národnostnej rade sa žiada, v priebehu 3 dní dajte odpoveď. Nemôžeme my každé 3 dni zvolávať zasadnutie Národnostnej rady. Preto aj dali mandát Výkonnej rady, že by sa oni ako menšie, kooperatívnejšie teleso zoskupilo, donieslo rozhodnutie na podklade návrhov z komisií a výborov, teda nie samovoľne, a potom my to len schválime. Návrh získal súhlas väčšiny, predsa bez podpory členov z listiny Slováci vpred. Po ukončení 10. nasledovala 11. schôdza. Stredobodom boli výročné správy všetkých 4 výborov, ako aj výročná správa Národnostnej rady za rok 2015. Z podaných správ vidno bohatú činnosť
ale aj naskytovanie obáv. Takisto, ako čo bolo dôležité finančne podporiť niektoré naše strediska, ako čo sú Pulpín na rekonstrukciu stropu alebo Padinu, takisto môžem povedať, že bolo dôležité aj podporiť mimovládky a mládežnícke združenia, ako aj vypracovanie a tlač brožúrky a plakátu pod názvom jazykové práva v Srbsku, pravidlá rady a prax. Všetky stretnutia, ktoré sme mali v minulom roku ako výbor pre informovanie, tiež jednotlivé komisie, stretnutia s odborníkmi z tejto oblasti, právnikmi, mali jeden cieľ, a to je, aby sme pomohli našim lokálnym médiám, ktoré boli v postupe privatizácie. Žiaľ Bohu, odozva zo strany zákonodarcu, čiže ministerstva, bola negatívna, čiže neprajná. V tomto roku budeme sa usilovať o to, aby sme tieto médiá podporovali aj vlastnými prostriedkami, odborným vzdelávaním, radami, ale tiež aj výzvou, keď ide o lokálne samosprávy, pokrajinu, republiku, aby sa táto činnosť aj naďalej podporovala. Najpalčivejšie to, čo nás trápi, je zmenšovanie sa počtu žiakov v slovenských triedach a legislatíva, ktorá sa nám chystá, ktorá nám hrozí v zániku slovenských tried, bo obávam sa aj slovenských škôl. Obávam sa, že tú správu na rok nebudeme môcť napísať takú na 60 strán. Nie preto, že nebudú činnosti, ale vlastne bojíme sa z toho finančného dôvodu, lebo ako vieme, aj z pokrajiny 10-násobne menej peňazí, ak mám dobrý údaj. A to sa veľmi odzrkadlí samozrejme na tieto naše celomenšinové, najmä celomenšinové podujatia, ale nielen na tie, ale aj vôbec na prácu spolkov. Výročné správy schválili, ale aj tento raz bez súhlasu členov z listiny Slováci vpred, aj keď ohlásili spoluprácu. Formou zákonného štatútu skladáme, aby všetky listiny boli zapojené, aby nás zapojili aj do predsedníctva, aj do výkonnej rady, aj do výborov a do komisií. Uvidíme, z našej strany je dobrá voľa, či z ich strany bude dobrá voľa, alebo bude čisto politika. To je prvá vec. Na každé správy, my minule, keďže sme neboli zapojení do ani jedného výboru, tak nemôžeme ani niečo odsúhlasovať, čo sme neúčinkovali, aj čo sme neodsúhlasovali. Hoci Surový tvrdí, že spoluprácu nikdy neodmietli, zápisnica z 3. schôdze Národnostnej rady prezrádza inak. Tú schôdzu, na ktorej volili členov výkonnej rady, výborov a komisií, nepoctili a v rámci toho poslali aj zdôvodnenie tak rade ako médiám. Uvádzajú v ňom, že nikto z ich listiny sa funkcie v spomenutých orgánoch rady neujme. Na rokovacom programe boli okrem iného i správy o hospodárení v roku 2015, ktoré členovia schválili, a oznela aj informácia o pridelení mandátu Zdenke Valentovej-Beličovej na miesto Ladislava Petroviča, ktorý podal demisiu. Nasledujúca schôdza rady je plánovaná 27. februára a stredobodom budú plány a programy v bežnom roku. V Starej Pazove bola v týždni za nami prednáška o zbieraní ambalážneho odpadu z pesticídov, potom o kontrole striekačiek, a poľnohospodári mali možnosť vypočuť si aj o technoekonomických aspektoch uplatnenia obnoviteľných zdrojov energie v poľnohospodárstve. Obsah zimného seminára Inštitútu pre poľnohospodárstvo a zeleninárstvo Nový Sad bol zameraný na nové technológie, inovácie a riešenia s cieľom eliminovať nepriaznivé vplyvy prostredia na poľnohospodársku činnosť. Poľnohospodárom boli predstavené nové hybridy 3022 a 4051 s dôrazom na zbieranie ambalážneho odpadu z pesticídov. Oni mogu ovde da se edukuju u vezi ambalažnog otpada, šta sa njim raditi i kako i da ga na bezbedan način se reše, da ne kažem da ga odlože i da ga predaju nadležnima koji će to reciklirati kako treba po svim zakonima i pravilima Evropske unije. Otpad je od pesticida? Otpad je sav od pesticida, znači akcija je dobrovoljna i besplatna ove godine, znači nema i nikakvih troškova svojih, jedina mi je obaveza da ambalažni otpad sačuvaj do datuma koji je određen, a to je 16. jun 2016. kada će tog dana dolaziti karavan koji će pokupiti to sve.
Sedliaci však nedodržiavajú tieto opatrenia vo všetkých mestách. Prošle godine je bio izuzetan odziv u Staroj Pazovi, je to mogu da pohvalim. I u ostalim mesnim zajednicama je bio odziv, ali zavisno od angažovanja ljudi iz lokalne samouprave. Na prednáške zdôraznili aj dôležitosť kontroly striekačiek. Veľmi značajno iz prostog razloga da se vidi u kakvom su stanju prskalice i da se otklone nedostaci koji utiču na pravilan rad prskalice, pogotovo na prekomernu upotrebu sredstava, samim tim čim je prekomerna upotreba sredstava, veće je zagađenje životne sredine. Kontrola prskalica se obavlja besplatno i dobrovoljno ove godine, s tim što pozivamo ovim putem proizvođača da se prijave u poljoprivrednu stanicu u Rumi, da kažu šta imaju, da bi mogli da se organizujemo za dolazak. Poľnohospodári, ktorých zaujala táto prednáška, mohli si vypočuť aj o technoekonomických aspektoch uplatnenia obnoviteľných zdrojov energie v poľnohospodárstve. Uplynulú stredu presne o 12. hodine v galérii Zuzky Medveďovej v Banskom Petrovci usporiadali zaujímavú a nekaždodennú interaktívnu výstavu pre deti pod názvom Narodeniny v Hermanovom brlohu. Ide o spoluprácu Múzea vojvodinských Slovákov a Detského múzea Hermanov brloh z Celia. Výstava Narodeniny v Hermanovom brlohu je určená deťom predškolského veku, ako i žiakom nižších ročníkov základnej školy. Autorka výstavy Jožica Tradeška, vyššia kustodka Detského múzea z Celia, touto expozíciou spracúva oslavu narodenín ako svojrázny globálny fenomén. Inak výstava sa uskutočnila aj vďaka osobnej známosti riaditeľov dvoch múzeí, keďže riaditeľ Múzea vojvodinských Slovákov vlani mal samostatnú výstavu v slovinskom Celi. Cez hru veľa toho môžu dať
bezbolestne, teda deti nemajú pocit, že sa učia, že sú nútení sa učiť. A pritom sú zapojené všetky vnemy. Znamená, môžu sa predmety dotýkať, môžu čuchom teda ovoniavať, môžu okom a uchom a tým spôsobom, čo vidno okolo nás ešte stále, deti sú maximálne v hre. Sa poprvýkrát dostáva niečo, čo vo svete už dlho rokov trend. A v tejto časti Balkánu alebo Európe múzeum pre deti celý je jedinečným. A ešte viac, alebo prospekt toho múzea, že ono už 21 rok existuje a veľmi úspešne majú po niekoľko výstav takéhoto typu. Výstavou sú predstavené oslavy narodenín v niekoľkých rozličných štátoch. Veľkú pozornosť detí, ale i dospelých návštevníkov upútal ústredný element výstavy – oslavná torta. Do nej sa dalo vojsť, ona spievala a voňala na čokoládu, jahody a vanilku. Inak ide o putovnú výstavu, ktorá sa prihovorila detským, ale aj tým starším záujemcom v troch vojvodinských prostrediach. Najprv v Kikinde, potom vo Vršci a v Pančeve a teraz si ju môže pozrieť aj Petrovské a Cespoľné obecenstvo. Šta je zapravo smysel tohto muzeja? Čo je v podstate zmysel tohto múzea? Ide o to, aby sa prostredníctvom hry a kamarátenia deti učili o dedičstve, kultúre a dejinách, nie iba svojho štátu, ale aj susedných. Na druhej strane, z aspektu muzeálneho pracovníka, je to jedna dobrá investícia do budúcnosti, lebo týmto spôsobom vlastne pestujeme budúce pokolenia. Ich neučíme, že je múzeum niečo nudné, kde sa musí močať, ale ich učíme, že je to priestor, kde sa môžu mnoho naučiť, a to svojrázným, príjemným a zaujímavým spôsobom. Toga novog saznati, ali na neki jako zanimljiv, ugodan, prijatan način. Výstava sa prihovára skutočnými predmetmi, fotografiami a objektmi týkajúcimi sa oslavy darov a zábavy. Výstava edukuje a primeraným spôsobom ukazuje na rozvoj tradičnej oslavy narodenín. Ukazuje na odlišnosti oslavy pred polstročím a v súčasnosti, ako i na rozličné koncepty v jednotlivých krajinách. Dečji muzej postoji više od 20 godina. Otvorili smo ga 1995. godine. Detské múzeum existuje už viac ako 20 rokov. Otvorili sme ho v roku 1995. Striedajú sa v ňom rozličné výstavy, predovšetkým venované deťom do 12 rokov. Okrem výstav v múzeu organizujeme aj rôzne dielne a divadelné predstavenia pre deti. Takže sa vždy bavíme a je nám veselo. I događa se svašta kod nas, tako da je uvijek zabavno i veselo. To, čo je v skutku výnimočné a zodpovedá deťom, je koncept, v ktorom je väčšia časť expozície určená pre hru. Takže vo výstavnom priestore sa dá pobaviť a pohrať v rámci niekoľkých celkov. K dispozícii sú kresťanské a maďarské materiály, kocky, ako aj iné hračky. Nekaždodenná a zaujímavá výstava Narodeniny v Hermanovom Brlohu, jediného detského múzea v tejto časti Európy, je záujemcom k dispozícii do polovice marca. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatku Magmenina. Médius, stredisko dobrého nákupu. Vo vysielaní s vami a pre vás už tretiu nedeľu je s nami a s vami lekáreň Alfa Farm, ktorá najrýchlejšieho z vás aj dnes odmení. Lekáreň Alfa Farm nájdete vo Svetosavskej ulici 7 v Starej Pazove a tam samé výhody. Vo štvrtok a v dňoch víkendu na všetky lieky majú 12% zľavu. K tomu si lieky môžete vzdvihnúť aj na lekársky predpis a všetky prizmyné prístroje si môžete kúpiť na šeky. Lekáreň Alfa Farm má aj veľký výber výbavy pre bábetka, prístroje na meranie hladiny cukru v krvi, krvného tlaku, inhalátore.
Práve prístroj na meranie hladiny cukru v krvi dostane sa dnes niekomu z vás. Potrebné je iba, aby ste rýchlo vytočili číslo telefónu 064 855 0553 a tento prístroj na meranie hladiny cukru v krvi je váš. Máte tu aj 25 pások. Apoteka Alfa Farm. Veliki izbor bebi opreme, bebi kozmetike, aparati za šećer, pritisak, inhalatori, podizanje lekova na recept i mnogobrojna prateća oprema. Apoteka Alfa Farm vam nudi sve lekove snižene 12% četvrtkom i vikendom. Dođite i uverite se zašto smo najpovoljniji. Apoteka Alfa Farm, Svetosavska 7, Stara Pazova. V relaciji s vami a pre vás pokračujeme aj s bábkovým seriálom Govoriteli mrňao. Mimozemšťan sa učí po slovensky. Pozeráme dnes 7. časť. Pre nego što odemo na ručak, pozabavit ćemo se nekim rečima bez kojih nema jela. Vi na ovoj planeti koristite reči kao začin? Korenjina. Ako hoćeš da jedeš prstima, onda ne moraš da znaš kako se kažu kašika, viljuška i nož. Ližica, vidljička, nvož. Rešio si da me vodiš u slovački restoran? Izgubio sam opkladu i vodim te na ručak, ali ne mogu da te vodim u takav restoran kada ga nema u gradu. A bilo bi zgodno da ga ima. Ja sam ovde došao da naučim taj jezik. E, onda ćemo da vežbamo dok ne bude vreme za ručak. Obed. A još nije vreme? Malo čas je izbilo podne na crkvenom satu. Malo čas smo i imali doručak. Ranjajki. A pošto smo kasno ustali, spojili smo doručak sa užinom. Džesijata. Molim lepo. Prvo ćemo da vidimo šta ima ovde u izlogu. Jede se iz tanjira. Tanjer. Može biti duboki tanjer za supu. Hlboki tanjer na poljevku. Može da bude plitki. Plitki tanjer. Na našoj planeti imamo samo leteće tanjir. Ali nam oni ne služe za jelo, nego za prevoz. Pa iz čega onda jedete? Iz flašice. Iz flašice? Pa kako vam stane u flašicu, recimo, šnicla? Rezenj. Ili batak. Sčehno. Ne jedemo šnicle i batake, pijemo pilule. Aha, zato što ste bolesni? Ne, nego puno radimo. I nema vremena da se bavimo kuvanjem. O, čudo jedno kako niste zaboravili da žvaćete. Jedemo i mi, ali kad odemo na godišnji odmor. Bar jednom u 3 mjeseca. A onda znaš šta je tanjir? Sad znam. Ne znam šta je ono. Koje? To. Lonac. Hrnjec. A zašto to služi? Pa za kuvanje. Varenje. A za pečenje služi tiganj. Panvica. Idemo dalje. Ovo, ovde ti je kineski restoran. Čínska restauracija. Prilično su siromašni kad nemaju ni za escajg. Pribor. Ma ne. Ne, nego se kineska hrana i inače jede šta pićima. E, sa tim još nisam jeo. A baš sam svašta probao. Jednom su me blizu Siriusa hranili pauci i on... A, izmišljaš. Ne izmišljam. Sedeš kod njih u restoran. Oni ti ispletu mrežu od kuhinje do usta i onda ti hrana klizi niz jezik dok je još sveža. A ovo ovde je pizzerija. Pizzerija. Ja obožavam pice. Posebno one na kojima ima svašta nešto i to mnogo nešto.
Mňam. Joj, ja isto. Joj, čekaj, samo da vidiš ovo. A ovde služe ono što se zove visoka kuhinja. Mi ovi baš nisu nešto bogati. Zašto misliš da nisu? Pa vidiš koliko imaju vrsta čaša. Pohar. Nisu imali dovoljno para da kupe sve odjednom, nego su kupovali kako šta stignu i gde stignu, pa im zato čaše nisu iste. Ne! Ne, nego se razna pića piju iz raznih čaša. Kada sam žedan, meni je sve jedno iz čega pijem, samo da je unutra voda. Voda. I nisu toliko bogati kao što pričaš, vidiš da siroti nemaju ni za štenjak, da. Sporak. Nego moraju da pale vatru na stolu. Ja, pale vatru na stolu nije nego. To je specijalitet. A? Ovo ovde se zove flambirane palačinke. Palacinki. Mogu da se flambiraju i banane, jabuke, meso. Baš razmišljaš kao pravi vanzemaljac. Da sada vidiš čašu punu leda, ti bi pomislio da nemaju frižider. Hladnjička. Pa i nemaju, zar ne? Nego da mi odemo na taj ručak. Baš sam to hteo da ti predložim. Vidiš kako vreme brzo prolazi? Još malo pa će da nam bude kasno i za večeru. Večera. A gde ćemo da ručamo? Hoćeš li da me vodiš u pizzeriju? A ne, bolje da idemo u kineski restoran. Ili ipak da idemo u visoku kuhinju. Nemam ti ja para za to. Vodim te u kiosk na viršle. Hot dog. Parki vrošku. Šta fali? Imam taman za duplu porciju. Hot dog. Tiganj. Panvica. Kašika, viljuška, nož. Ližica, vidljička, nož. Čaša. Pohar. Palačinke. Palacinki. Frižider. Hladnjička. Večera. Večera. Hot dog. Parki vrošku. Ručak. Obed. Doručak. Ranjajki. Batak. Sćehno. Nasleduje náboženská časť relácie a v tej dnes o humanitárnych akciách Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Starej Pazove. Pokračovanie budeme hovoriť o aktivitách Cirkevného zboru Slovenského evanjelického v Starej Pazove, čiže o tých humanitárnych akciách, ktoré sa poriadali koncom roka, ale s niečím sa aj pokračuje. Adventné programy vždy bývajú humanitárneho rázu a máva ich na starosti Anna Šilerová. Dobrý deň, vítejte. Dobrý a teda deň. Urobíme teraz tú súvahu roka za nami, čiže konkrétne tých programov, o ktorých sme hovorili, keď sa mali začať. Áno, tak ako na začiatku adventného obdobia sme spomínali, tie humanitárne programy vlastne boli realizované a za zbierky, ktoré sme spravili, boli aj kúpené určité hygienické potreby pre utečencov. Tak ako sme aj povedali ešte na začiatku adventného obdobia, našim cieľom boli zbierky pre utečencov. Konkrétne sme si vytýčili cieľ kúpiť nejaké potreby, hlavne pre deti, eventuálne pre ženy. A tak sme to vlastne potom aj zrealizovali spolu s ekumenickou humanitárnou organizáciou, ktorá pôsobí v Adaševciach pri Šíde.
Takže sme sa rozprávali s nimi, že čo by to bolo potrebné, čo by nám oni odporúčali a podľa ich odporúčania sme potom vlastne tak aj spravili. Povieme možno, ktorá je to hodnota tej pomoci, ktorú ste poskytli, čiže ktorú sme spoločne ako Pazovčania. Áno, to je správne. Sme všetci spoločne, čiže to boli zbierky z koncertu, potom z Vianočného bazáru a tiež aj bol predaný jeden obraz, kde maliarka vlastne svoj desiatok potom odovzdala na tieto účely. Vyzbieralo sa spolu niečo vyše 33 tisíc, myslím 33 220 tak nejako bolo. Takže zhruba tých 33 tisíc sa vyzbieralo. Celkovo ste spokojní s týmito akciami, ako sa vydarili, lebo každý rok sa prostriedky niekomu usmerňujú, každoročne ľudia dobrej vole prikladajú svoju ruku a pomáhajú iným. Koľko pomáhali, teda počuli sme, koľko to peňazí bolo, možno v porovnaní s ostatnými rokmi, koľko pomáhali na konci minulého? No tie zbierky sú tu približne rovnaké, tak medzi tými 25 až, teraz myslím, že táto bola možno aj najväčšia zbierka. Proste náš cieľ je dať ľuďom príležitosť niekomu pomôcť. Božie slovo nás učí, aby sme boli tí, ktorí by sme mysleli na iných a najmä na tých, ktorí sú v núdzi. Pán Ježiš sa vždycky stotožňoval s tými, ktorí boli v núdzi. Pomáhal chorým, pomáhal chudobným. Božie slovo nás to učí. Celý starý zákon vlastne o tom hovorí. Pán Boh prikazoval izraelskému národu a najmä čo sa týka utečencov. V Biblii sa utečenci nespomínajú, ale sú to cudzinci alebo pútnici. Pán Boh prikazoval Izraelcom, že keď oberajú svoje olivy, keď napríklad kosia v poli, aby nezobrali všetko, aby nechávali paberky, ktoré mali byť vlastne pre cudzincov, pre pútnikov, pre siroty, pre vdovy. Čiže marginalizovaní ľudia, tí, o ktorých sa nemá kto starať. Pán Boh sa o nich stará, ale stará sa prostredníctvom nás ľudí a takto vyučoval v Starom zákone. V tom pokračoval Pán Ježiš. V Matúšovom evanjeliu si čítame, keď on hovorí: videli ste ma hladného, dali ste mi jesť. Videli ste ma smedného, dali ste mi piť. Videli ste ma nahého, obliekli ste ma. Videli ste ma, alebo bol som chorý, ste ma navštívili. Bol som vo väzení, navštívili ste ma. Učeníci sa pýtali, ale kedy to, Pane, bolo? Kedy sme ťa takto videli? A Pán Ježiš hovorí, čo ste urobili jednému z týchto mojich najmenších, mne ste urobili. Čiže zmyslom kresťanského života je nie len, že ja som veriaci a proste mám tie benefity z tej viery, ale Božie slovo a moja viera ma zavezuje, aby som myslela aj na iných, na tých, ktorí sú v núdzi. Ľudia stále potrebujú pomoc. Rádio televízia Stará Pazova sleduje početné akcie. Aj nedávno sme mali takú udalosť, že sa stredoškoláci zoskupili a chcú pomôcť svojmu chorému vrstovníkovi. Teda aj oni to robia úprimne a zo srdca. Vy pomáhate tak ľuďom v tomto prostredí, aj iným, aj pútnikom, ako vlastne ste si predstavili akcie, ktoré boli v decembri. No vlastne už od decembra 2014, ak sa nemýlim, teda vy pomáhate jednému chlapcovi, ktorý nie je z nášho prostredia, je ďaleko od nás, ani ho osobne nepoznáte, tak? A pokračujete s pomocou teda neznámemu chlapcovi v ďalekej Keni. Áno, tak tie naše pomoci boli rôznorodé. Niekedy sme pomáhali ľuďom konkrétne z nášho prostredia staropazovského. Niekedy to bolo bližšie, ďalšie. Boli deti na Slovensku, boli deti v Novosadskej nemocnici, v Sriemskej Mitrovici detské oddelenie. Boli to aj dospelí. No a v lani, roku teda 2014, sme sa rozhodli, že pomôžeme jednému z chlapcov v Afrike. Totižto existuje Vysoká škola svätej Alžbety. Ona má detašované pracovisko aj u nás v Bážskom Petrovci. A je to škola, ktorá okrem medicínskej starostlivosti poskytuje aj takú sociálnu, alebo zaoberá sa aj sociálnou prácou.
A vlastne chceli sme nejako cez nich podporiť ich aktivity, ktoré majú najmä v krajinách tretieho sveta, ako sa to povie, v afrických krajinách, ale aj v niektorých iných. No ale my sme sa konkrétne orientovali na Afriku. A cez nich sme sa vlastne dozvedeli o projekte, ktorý zase robí jedna iná organizácia, volá sa to Dobrota pre Afriku. A oni majú taký program Adopcia na diaľku. O čo to vlastne ide? V Afrike je veľmi veľa detí, ktoré sú chudobné alebo sú siroty. Rodičia im zomierajú najčastejšie na AIDS. Oni zostávajú pri starých rodičoch. Aj tí často ochorejú, alebo proste sú starí, nedokážu zarobiť na všetky tie deti, ktoré im vnúčatá, ktoré im zostanú. A mnohé z tých detí sa potom dostanú na ulicu, do kriminálu a tak ďalej. Takže táto Dobrota pre Afriku a niektoré iné organizácie pomáhajú takýmto deťom tou formou, že im zabezpečujú internátne ubytovanie a školenie. Aby sa dieťa dostalo z tej chudoby a z tej biedy, neexistuje iná cesta okrem toho, aby chodili do školy, aby proste tú budúcnosť mali trošku lepšiu. No a tak sme sa dozvedeli o tom programe Adopcia na diaľku a rozhodli sme sa, že sme sa nakontaktovali na túto organizáciu. Povedali nám, že potrebujú 400 eur na jedno dieťa, a tak my sme sa rozhodli v tom roku 2014 cez tie aktivity počas adventu vlastne budeme robiť zbierky na jedno dieťa. No a keď to všetko skončilo, tak oni nám potom vytipovali chlapca, ktorý to vtedy nutne potreboval, volá sa Jackson Nyenga a vtedy mal 11 rokov, je sirota, žije v Nairobi, teda v Kenii, a tak sme sa rozhodli, že vlastne budeme podporovať jeho. No tá zbierka na to stačila, poslali sme im to, ale my sme sa rozhodli, že tento rok nebudeme robiť zbierku na neho, ale že chceme, aby on zostal taký adoptívny syn nášho cirkevného zboru a vlastne všetkých pazovčanov, ktorí boli ochotní prispieť na neho. Takže sme robili oferu v kostole, potom naša mládež robila zbierku, potom sme jednotlivci, ktorí chceli, tiež mohli dať nejaké peniaze, a tak chceme vlastne poslať aj tento rok tie peniaze, tých 400 eur na to, aby on mohol pokračovať aj v tomto školskom roku. Inak je to veľmi milý chlapec, dostali sme už prvýkrát aj od neho list, naša mládež mu tiež písala. No a on nám hovoril, že veľmi rád hrá futbal, tak pri príležitosti ukončenia toho školského roka, za ktorý sme mu vlastne my peniaze poslali, sme mu poslali jednu futbalovú loptu, aby mohol hrať futbal a aby vlastne to aj bol tiež taký darček, nie len pre neho, ale aby sa mohol rozdeliť aj so svojimi spolužiakmi, s ktorými býva. Tak sú to také vlastne aj pekné situácie, keď sa nie priamo, ale cez to v internetu alebo fotografii zoznámite s tými, ktorým pomáhate. Teda zbierka bude pokračovať aj naďalej, plánujete takéto humanitárne akcie aj pre tohto chlapca, teda aby úspešne skončil školu, teda aby vyrástol do vzdelaného mladého muža, aby mohol pokračovať životom. Ja verím, že sa nám to bude dariť. On má teraz 12 rokov, je v 6. triede. U nich je to tak, že vlastne nie je škola rozdelená, alebo školský rok na 2,5 roky, ale na 3 trimestre. A trimester končí v novembri, začína v januári, čiže on teraz v januári začal chodiť do 6. triedy. Minulý rok sme mali len také skúpe informácie, proste len to, čo nám tá organizácia poslala. No a tento rok to už trošku pokročilo, že sme tak sa už aj proste osobnejšie s ním zoznámili. Aj že my sme mu poslali fotografie, oni nám vlastne tá organizácia to poslala, ale on nám napísal list. No teraz chce tiež naša mládež, chceme napísať jeden taký list, že, ktorý mu pošleme. A dúfame, že budeme môcť byť v kontakte a že Pán Boh dá, že vždycky budú ľudia otvorení, aby sme mu mohli zaplatiť aspoň tú základnú školu a
kto vie, možno aj strednú školu, možno vysokú školu, možno vďaka ľuďom zo starej Pázovi jeden chlapec v Afrike bude môcť zakončiť školu a bude mať lepšiu budúcnosť pred sebou. To by ma veľmi tešilo a myslím, že to je naše poslanie. Verím, že ste spokojní teda aj s týmito zbierkami, ako ste hovorili, ľudia prikladajú svoju ruku. No, vy ste si prichystali nejakú báseň, alebo je to pieseň, ktorou by sme mohli ukončiť tento rozhovor. A verím, že príležitosti na takéto stretnutia a takéto podujatia bude ešte. Áno, ja som raz v rozhlase počula túto pieseň. Spievajú Kristina Peláková a veľmi ma táto pieseň oslovila a práve som vtedy bola v tom čase, keď som organizovala tieto aktivity a rozmýšľala, čo budeme, ako budeme. Takže táto pieseň ma veľmi oslovila a keď diváci chcú, môžu si ju nájsť na internete. Volá sa Modlitba za ľudskosť a ja by som chcela prečítať ten text. Napísal autor textu je Kamil Peteraj a v tej piesni sa takto hovorí. Neviec taniera, čo patrí iným, myslí na chudákov uprostred zimy. Dožič aj inému kus jeho šťastia a ver, že dobré sny sa ti raz vrátia. Neklam, že nemáš dosť, máš, čo ti stačí. To, čo máš navyše, musíš vždy strážiť. Pohľaď svet dlaňami, na to ich máme a prilož dobrý liek vždy k ľudskej rane. Neober celý strom, neotráv studňu, aj keď si vysoko, skloň sa k nej ku dnu. Hlod vody daj tomu, kto o ňu prosí a v srdci nos len to, čo pútnik bosí. Pozri sa do očí deťom a chorým, tým, čo sa chytajú aj slamky v mori. Skús plachtu rozprestrieť, keď niekto mrzne a daj mu kus tepla, vždy ľahšie usneš. Otvor si náručie, môžeš ním chrániť tých, čo svet vyháňa a sú tu sami. Nie, nikdy nešľabme po ľudskej biede. Všetci sme pútnici, a nikto z nás nevie. A takým refrénom, ktorý sa opakuje v tejto piesni, je kto iným nedal, ako by sám stratil. Myslím si, že je to veľmi vzácny a dobrý pocit, keď človek niečo dostane. Ale keď niečo dá, myslím, že sa to nedá porovnať s ničím iným. Že to skutočne vyvolá v človeku taký dobrý pocit, že som pre niekoho niečo spravil. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli dnes do našej relácie a rozdelili sa s nami, s našimi poslucháčmi, s našimi divákmi o tieto skúsenosti, ale aj o tieto slová básne, ktorú sme si vypočuli na konci. Aj my veľmi pekne ďakujeme, že vy vždycky sprevádzate tieto naše aktivity a skutočne to pomáha ľuďom, aby boli informovaní, aby vedeli, ako môžu prispieť, ak chcú, sa môžu zúčastniť a aby vedeli, že to, čo dali, že naozaj je to účelovo aj minuté. Oh, yeah.
Všetko má svoj začiatok a svoj koniec. Tak aj táto naša dnešná družba končí. No my vás, pravdaže, s novými obsahmi očakávame už o týždeň, teda na nedeľu o 13. hodine. Želáme vám, aby ste do nového pracovného týždňa vykročili dobrým krokom a potom nech sa vám darí. Dovidenia a všetko dobré.